Stalo sa vám niekomu už, že ste sa stratili niekde? V nákupnom centre? No tak to je tiež veľké bludisko. Snažíme sa vytvoriť pre deti ukážku toho, ako fungujú kynologickí záchranári, približiť tú prácu v teréne, ako prebieha záchranná akcia a s jedným cieľom nájsť stratenú osobu. Chce sa stratiť? Teraz chcete všetci stratiť. Chceme, aby tie deti, ktorí chodia do prírody, aby mysleli na rizika, ktoré môžu nastať, či stratený kamarát, či sám samotný zranený človek a aby nepanikáril, aby vedel mať tú rozvahu a postupovať v určitých krokoch, ktoré by mali byť pre ňo bezpečné. Čím skôr sme nasadení, tým väčšia je šanca nájsť stratenú osobu. Ten pách sa stráca v tom teréne. 24 hodín je už taká doba, kde ten pách môže byť rozfúkaný a stopársky pes môže mať problémy. Čiže máme úspešnú akciu. Sme našli Rebeku. Vďaka Magne pre región sa nám podarilo zrealizovať túto akciu, ktorá má fakt veľký význam ako vzdelávanie, tak aj finančná podpora pre zložky. Počujete ten štekot? To znamená to, že asistent sa našiel.